Tak, ahojte priatelia na Facebooku, TikToku, YouTube, Instagrame ma poznáte pod názvom Svet záhad, teda na Facebooku Svet záhad Deadly a venujem sa videotvorbe a blogovaniu v témach zaujímavosti, záhady, fakty a už približne 14 rokov sa venujem temnejšej tematike a tou tematikou sú paranormálne javy. A týmto sme vlastne vytvorili náš nový projekt, ktorý sa nazýva Šľachta temnôt. Bude sa týkať tejto a tej istej temnej tematiky paranormálnych javov. A vlastne v tomto prvom videu úvodnom vám predstavíme našich členov a zostrých zo streamu, ktorý bol v našej skupine. Tento projekt bude vlastne fungovať aj na báze urbexov a vyšetrovania týchto paranormálnych javov, ale nebudeme to robiť na štýl tak, ako to v dnešnej dobe funguje. Takže sledujte a ostaňte paranormálni. Tu je Miška. Ahojte. Moja žena. Žena budúca. Zatiaľ snúbenica. Ani ona nevedela, že voľaké duchovie existujú. Kým... Vedela som, ale neverila som na to. No tak neverila. Prvé, čo bolo, asi jej zážitok, keď je do mňa voľačo prevtelil, alebo voľačo, neviem ako to vysvetliť. Nie. Môj prvý zážitok bol, keď som videla svojho bratranca bez vozíka. Keďže on keď žil, tak on mal Dauchenovú svalovú dystrofiu. S tým, že samozrejme mal to od 6 rokov. A jak umrel, tak jednoducho som ho videla na zahrade a bez vozíka. A to bol také asi prvý taký impuls. Jasné, a prečo sa pridávaš k nám? Prečo? Tak zaujíma ma to, keďže jednoducho sa mi stala tá prvá vec, čo som teraz spomínala. A potom postupom času, ako nie som senzibilný človek, jak sa hovorí, že by som proste voľako často, alebo ja neviem, videla voľaké tie siluety, alebo čo, ale sem tam sa mi stane. Čo je? Sorry, ja som počul voľaké kroky za mnou, no. No a o tomto hovorím, ja som nepočula nič. Čiže akurát o tomto som hovorila. Ježiš, to je také nepríjemné, keď mi svítiš do očí. No a potom vlastne sa začali diať tie rôzne veci, aj keď mamina umrela, s tým, že my sme akože prerábali dom, plus sme ešte menili okna, čiže sa niekoľkokrát na kompletku čistil. A jedného dňa, keď sme upratovali izbu, úplne, že proste však chápete, jarné upratovanie, tak našli sme červené vlasy na skrini, s tým, že ona jediná mala u nás v rodine červené vlasy. Takto akože stále. Na to si pamätám, hlavne keď sme upratovali a ja som našiel tie červené vlasy na skrini hore. No a druhá vec bola, že sestra si našla na kefe. A to bolo nedávno. No to tiež bolo teraz nedávno, s tým, že... Počkaj, Ježiši Kriste, fuj! Ježiš, mi volá, čo chytá za hlavu. Biele to. No a s tým, že stalo sa nám ešte cca mesiac dozadu, 2 mesiace, že išli sme jednoducho cez chodbu. My máme tak, že máme vecko a máme tak do L-ka a z chodby viete ísť aj do kuchyne. A išla som z vecka do kuchyne a zacítila som parfém. Originál jej parfém, čo používala a ja, že však asi som blázon, že sa mi to iba zdalo. A 10 minút na to, jak išla sestra z izby za mnou do kuchyne, tak to isté. Ešte ona sa ma pýtala, či som to cítila, hovorím, čo? A že tiež cítila originál, normálne parfém. Jasné, a kvôli takým záhadám chce sa pridať do toho a ísť s nami do toho, že? Aj kvôli tomu, ale jak by som to povedala, ja sa priznám, ja som nemala rada horory, ja som neznášala horory. A tieto veci jednoducho mne stačilo, keď pes zaštekal a už som bola v riti. Ale jednoducho človek sa musí postaviť svojmu strachu čelom, jak sa hovorí. Jednoducho... Však dohovor, ja iba natáčam okolí, aby ľudia videli, že nie sme len tak voľakde v dedine v strede, ale na lesnom.
pri lese, no. A ide o to, že ja som sa týchto vecí dosť bála. Aj teraz, čo sa mi stalo, to aj Kiko vie potvrdiť, boli sme v kuchyni a jak som chcela ísť von z kuchyne, tak predo mnou sa normálne, že kľúčka pomaličky stiahla dole. Ja keď idete otvárať dvere, tak originál proste sa stiahla pomaly dole a dvere sa otvorili. A my sme vtedy so sestrou boli v kuchyni a tak sme proste zvreskli od strachu, však lebo keď to človek vidí na vlastné oči. A jednoducho vtedy to bolo akože také najviac aj intenzívne, keď to človek vidí. Že... Dobre ľudia, takto skrátka, čo Miška už povedala o sebe. Povedal by som aj ja. Dobre, tak bude. Dobre, tak ja som Kiko. Ja som založil skupinu Rammstein Fans Europe. Európom sme spolupracovali, aj spolupracujeme aj dodnes. Hej. Potom teraz som začal spolupracovať s Adamom, čo som nesmierne rád, lebo vyhľadával som pomoc. Lebo u nás doma dejú sa čudné veci, tak nikto nebol ochotný nám odpísať, jedine neviditeľný, a neviditeľný ma vysmial, že toto není normálne a podobne, a to môžem povedať aj na rovinu, že tí youtuberi a tak ďalej iba zarábajú, robia filmy, nie reálne videá, a toto je reál, ľudia, kúkajte. Toto je reál. Toto je reál. Víš, toto je reál. A toto, kebyže oni sú na takomto mieste, už by boli dosraní, hej? Kúknite. A už Miška na mňa kričí, že nechoď ďaleko. Toto je reál. A takéto veci odo mňa určite aj od Mišky, určite aj od Adama, a hlavne keď sa stretneme, tak budú také creepy videá, budeme hľadať záhady dedín, miest, mesta, kde nebudeme robiť filmotéku, nebudeme robiť žiadne pasce a podobne, že padne kniha, odletí tanier, hej. My pôjdeme na to tak, že ako som na creepy mieste, hej. A to som chcel povedať, že my pôjdeme reál. Reál to znamená to, že nechceme mať prístroje budeme mať čo najmenej, už kvôli tomu, lebo prístroje duchov neprichytia. Keď voľako áno, tak možno, že voľakú tú magnetické polia a podobne. A neverím tomu, že duchovia voľako vedia rozprávať. Keď nevedia rozprávať, oni dávajú najavo s voľakoutou energiou. Po druhé, prečo by som išiel do toho? Do toho idem kvôli tomu, lebo mám XY nevyriešiteľných vecí z minulosti. A ľudia, to je tak, že teraz momentálne neviem, kde som, dvaja sme tu. A čo som chcel ešte povedať? O sebe skrátka. Sme zakladateľom, sme normálne obyčajní ľudia. Ja som úplne príjemný človek. To, čo sa mi nepáči, poviem priamo do papule. Veľa ľudí na to sa nasiera. Denisa vie to potvrdiť. Som rád za Adama, že voľako ani sme neprišli na to, že ideme riešiť voľačo spoločného, a z ničoho nič vzniknul spoločný projekt. A čo to teraz budeme riešiť? Aha, Vladimíri prišla. Zakladáme nový projekt s Kristiánom a s Denisou a s Miškou, ktorý sa bude týkať temných tém, paranormálnych vecí. A bude to skrátka takáto čisto len temný kanál. A to ten projekt proste dám sám, a to bude asi také, že nedal by som to, lebo proste neviem robiť ani svoj obsah tak sám, ako by som chcel. A zhodli sme sa tak na to, že pôjdeme do toho viacerí, čo sú vlastne moderátori rádia Rammstein.sk,
ktoré si môžete cez aplikáciu, ako sa volá tá aplikácia? Listen to my radio. Krátka, dáte- však všetko je v popise aj v skupine, aj na stránke, na Facebooku, čo sa týka rádia a tak ďalej, však všetko bude zverejnené. Áno. Týchto grafických obrázkov. Presne tak. Baví ma to a vlastne robím tak širokospektrálne a vlastne je to jedno, čo záleží aj od človeka, keď chce, že dá si požiadavku, po prípade pošle fotky a no, dá sa s tým niečo spraviť, tak by som povedala. Ak by ste potrebovali nejaký grafický návrh alebo niečo na taký štýl, aký ste mohli vidieť teraz, alebo keď si rozkliknete Rammstein Fans International, tak tam nájdete tvorbu takisto. Deniska už ide sa pripojiť. No konečne mŕtva nevesta. Aha, mŕtva nevesta ide. No dobre, čiže takto, no ja mám to tak, že tieto záhady, zaujímavosti, fakty, to mám také hlbšie témy. A to niekedy robím video vážne, že aj týždeň alebo aj 2. A teraz A už ho dokárali psi, už má roztrhnuté úst. teraz takto budem, lebo budú lepšie video. Deniska, ahoj. Čau. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer, každý večer. Deniska, aký máš cosplay? Taký, čo mi detiska namalovali. Ja. Takže Som išla z Deficitova horšie, že som bola tak aj tam. Ale však od detí to je najkrajšie, no. Tak ale tie pohľady tých starých babiek, čo aj nemysleli, že som Jessica z hrobu vstala. Možno, že si mysleli, že si valak. 21. storočie. Je to možné. No, Pavel, ja si myslím, že áno, že existuje voľačo po smrti, lebo keď už, neviem, čo teraz písali koment, Pavel, je či niečo je po smrti, alebo nie. Ja si myslím, že áno, keď niekto verí aj na Boha, keď ja neverím na Boha, veľa ľudí hovorí, že áno, existuje Boh, tak musí existovať aj voľačo po živote. A vedecky, nie na poslednom streame, čo sme rozprávali, ale na prvom streame, čo sme rozprávali, že vedecky je dokázané, že ľudská duša váži 21 gramov. Takže dúfam, že o tom spravíme video, že aj to je zaujímavá vec. Neviem, ako na to prišli, ja som o tom nečítal, ja som iba zaregistroval a podľa mňa musí byť voľačo po smrti. Lebo človek neexistuje iba len tak, že existuje kvôli prírode. 21 gramov si hovoril, nie? Uh-huh. Tak potom my s Denisom máme koľko? Pol tony? Moja má pol kila. Pol kila, to je voľako málo. Akože... Ja keď spália, to bude za jeden kýbel, čo umývaš súterén. To máš tak ja keď povieš ten vtip o Židoch, že koľko sa zmestí do kýbla 1,5 lopaty, tak budeš ty. Na mňa aspoň 3, ale také tie veľké na sneh. Moja duša má 1 gram, ty vole. Prípadne ma budú rovno bagrom nakladať z lyžicu. Toľko popela, kým mi všetky tie slaniny vypali, ešte aj oškvare budú mať. No a ja som teraz zvedavý na Pavelov názor, nech napíše do komentára, že on to si myslí, že či voľačo existuje, alebo nie po smrti. Alebo či voľačo nadprirodzené tuto na Zemi, že či existuje, alebo sú to iba náhody, čo sa dá vyriešiť alebo vysvetliť racionálne. Tak, už sme na konci tohto videa. Ak sa vám videotvorba páči, nezabudnite sa prihlásiť na odber, kliknite na zvonček, na všetky upozornenia, dajte like, napíšte komentár, prezdielajte video svojim kamarátom, príbuzným a ukážeme ti o mnoho viac. Takže nás sleduj a ahoj.